Inzulínová rezistencia je často prítomná aj 10 rokov pred vznikom diabetu, no bežná preventívka nám ju neodhalí. Väčšinou sa odhalí až diabetes. A keď sa už diabetes zachytí, je často nesprávne klasifikovaný. Preto som vytvoril tento nástroj na interpretáciu metabolizmu glukózy, ktorý odhalí problém oveľa skôr a pomôže ho správne pomenovať. A to všetko iba z jedného rýchleho odberu krvi. Poďme si teda ukázať, ako ho používať. OK, aké testy nám teda bude treba? Ideálne je mať všetky tieto, ale žiadne z poličok nie je povinné. Inzulín a glukóza však musia byť z rovnakého odberu, ideálne z plazmy. Pacient musí byť nalačno približne 10 až 15 hodín od posledného jedla. Asi najlepšie sa mi to bude vysvetľovať na konkrétnom prípade, čiže natiahnem modelové dáta pre človeka s inzulínovou rezistenciou. Tento človek má zatiaľ glukózu v norme, čiže cez bežnú preventívku by v pohode prešiel. OK, po zadaní dát vidíme hneď interpretáciu. Úplne najdôležitejšie z celého sú výpočty HOMA-2. Možno ste už HOMA výpočet videli na výsledku svojho labáku, ale labáky žiaľ počítajú len prvú verziu, teda HOMA-1. No medzi HOMA-1 a HOMA-2 je obrovský rozdiel. HOMA-1 je len jednoduchý výpočet a nemá až takú dobrú koreláciu so zlatým štandardom. HOMA-2 funguje úplne inak. HOMA-2 sa nespolieha na jednoduchý výpočet, ale simuluje všetky relevantné orgány. Čiže tu môžeme vidieť, ako sa pri rôznych koncentráciách glukózy správa mozog, čreva, pečeň, periférie, obličky a pankreas. A toto všetko sa spočíta a výsledkom je tzv. Homogram. No a ako môžeme vidieť, tieto krivky sa nedajú popísať jednoduchým vzorcom. Čiže HOMA-1 nám nikdy nebude schopná vykresliť tento komplexný stav medzi glukózou a inzulínom. Čo nám teda HOMA-2 napovie? HOMA-2 nám dá 3 čísla. Prvé je index inzulínovej rezistencie. Ideálna hodnota je okolo 1. Hodnoty nad 1,2 už začínajú poukazovať na rezistenciu. Ďalším výsledkom je inzulínová senzitivita. Je to v podstate len opak rezistencie. Ja sa radšej pozerám na toto číslo, keďže pre mňa je jednoduchšie nad tým rozmýšľať v percentách. Čiže ideálna senzitivita je 100% a keď je to pod 80%, tak už vidím, že tam začína byť problém. OK, vidíme, že pacient má inzulínovú rezistenciu, ale ako zistíme, v akom štádiu je? Na to máme výpočet HOMA-2, funkcia beta buniek. Teda ako dobre pankreas produkuje inzulín. 100% znamená, že pankreas vyprodukoval správne množstvo inzulínu ku danej glukóze. V počiatočných štádiách inzulínovej rezistencie je pankreas schopný kompenzovať a vidíme aj vhodnú produkciu alebo často aj prestrelenú produkciu ako v tomto prípade. No a ak s tým dlhodobo nič neurobíme, tak po čase pankreas začne zlyhávať a budeme vidieť hodnoty pod 90%, čo nám už hovorí, že diabetes je blízko. Pritom tento človek môže mať stále ešte glukózu v úvodzovkách v norme a teda cez bežnú preventívku prejde bez problémov. Neprejde cez ňu, až keď je neskoro. Ako teda zistiť problém z toho mála testov, ktoré sa robia na preventívkach? Vieme vypočítať index triglyceridy glukóza a pomer triglyceridov ku HDL. Oba indexy predikujú risk inzulínovej rezistencie, ale pomer triglyceridov ku HDL predikuje aj risk na stukovateľnú pečeň. A tá ide často ruka v ruke s inzulínovou rezistenciou. Všimnime si, že v oboch vzorcoch sa používajú triglyceridy. A prečo sú triglyceridy takým dobrým prediktorom inzulínovej rezistencie? Keď máme nadbytok kalórií a špecifické glukózy, tak nám ju pečeň biokonvertuje na triglyceridy. Čiže zvýšené hodnoty nám hovoria, že telo už nemalo kde cukor vopchať. Je ešte dôležité povedať, že všade používam optimálne rozsahy. Čiže na klasických výsledkoch z labáku by to bolo v norme. Taktiež glukóza by bola v norme, aj keď vidíme, že už je jemne nad optimum. Ďalej tu máme LDH, ktoré je často zvýšené nad optimum u ľudí s metabolickým syndromom. Dá sa použiť ako proxy marker za priemernú dvojtýždňovú glukózu a glykemické výkyvy. Posledná špecialitka je pomer C-peptidu a inzulínu. Tu využívam fakt, že C-peptid a inzulín sa produkujú v rovnakom množstve, ale eliminujú sa v iných orgánoch za iný čas. Takže keby bol výsledný pomer znížený, môže to indikovať zlú funkciu pečenia. A keby bol príliš nízky, môže sa jednať o genetické choroby inzulínu alebo inzulínového receptoru.
Vtedy by som už odporúčal genetický test. Tento pomer nikto nepočíta a existuje k nemu veľmi málo štúdií. Rozsahy k nemu som si teda musel vypočítať sám na základe dát z obrovských databank. OK, ďalšia výhoda tohto pomeru je, že nám povie, či si pacient pred testom nepichol inzulín. A keby si pichol, tak by nás to upozornilo tu. Takisto by nás upozornilo, keby nebol nalačno. Robím to tak, že z glikovaného hemoglobínu vypočítam priemernú hladinu glukózy a tu porovnám s glukózou nalačno. Čiže keď k nám príde pacient zle pripravený, že si omylom dal raňajky, bude mať zvýšenú glukózu nad jeho priemernú glukózu a teda nás to rovno upozorní, že ktoré výsledky sú zlé a je potrebné test opakovať. To je na dnes všetko. Video som sa snažil čo najviac zjednodušiť a skrátiť. Ale ak vás zaujímajú detaily, pýtajte sa dole v komentároch. Ako všetky moje nástroje, aj tento je bezplatný. Odkaz nájdete v popise videa. Ďakujem za pozornosť, majte sa fajn.